Ale pozor, keď my zaraďujeme niečo do územného plánu a dojde takýto list, tak oni sa to chytia, lebo jednoducho pre nich je dôležité mať ten fond, poľnohospodársky fond čo najväčší. A ja som za, keď sú tu ľudia, ktorí jednoducho majú funkčnú plochu na IBBčku a chcú tam pestovať a chcú, oni to napísali, nie ja, hej, tak ja budem len rád, lebo túto môžeme zobrať, túto môžeme pridať. Môžem niečo povedať k tomu? Áno, nech sa páči. Vieš, o ktorú pôdu sa jednalo? Pri Malom jazere. Ale oni to povedali... Ale nie, počkaj, tam bola... To potom budeš vysvetľovať tam, oni sa zavolajú. Však tam bola žiadosť pri Malom jazere, aby sa spravili pozemkové úpravy, kvôli tomu, aby sa tam spravili chaty. Áno, ale oni sa toho chytili a povedali jednoznačne, keď sú tu ľudia, ktorí majú... Ale tak treba povedať, že to bolo pri Malom jazere, oni si ťa zavolajú, že to nebolo na IBVčko. Jasné, oni si ťa zavolajú a oni v podstate toto povedia. Však to je jedno, ja som vlastník a ja s tým nesúhlasím hotovo, že to tam môžem ma volať 300 krát, ja jednoducho s tým nebudem súhlasiť hotovo, tak to je jedno. Oni sa chytili toho, čo bolo ponúknuté, tak dobre. Lebo ja poviem jedno. Ako náhle sa toto príjme, tak v podstate rovinku na ďalšie generácie... Hneď aj bochne. Áno, odsúdime. Povedzme si na rovinu. Lebo my keď budeme, teraz není kam ísť, naozaj. Či na prechádzku, či s obsom, či s deťmi, len za tú hrádzu. A teraz pôjdeme po cyklotrase, pozrieme sa napravo rodinné domy, pozrieme sa naľavo rodinné domy. Pôjdeme, vlastne už keď bude diaľnica, tak v podstate aj do veľkého lesa sa už nedostaneme, dostaneme sa len pomalý les a v podstate takisto. Pôjdeme po cyklotrase, po pravej strane domy, po ľavej domy. Takže vlastne čo spravíme? Nič. Dobre, počul si ma, Jozef, čo som hovoril? Áno, samozrejme. Hovorili sme o tom a drtivá väčšina občanov hovorili o tom, aby sa zabranilo výstavbe tuto okolo jazera. Za celou hrádzou, nie okolo jazera. A keď za celú hrádzu, tak sa potom pýtam, Jozef, ty si bol jeden z tých, aj s Rudom Naďom, aj poslankyňou Tabačekovou, aby sa toto zaradilo do územného plánu. My sme splnili len to, čo bolo schválené v územnom pláne. Ja som bol práve vždy proti. Ukáž mi jedenkrát, kedy som bol za. Ja som bol vždy proti, Milan. A sám si bol proti, keď si bol poslanec. Sám si povedal, že za hradzu sa tlačiť nebudeme. A teraz to tlačíš na silu. Nedovolím. Pán starosta, otázka. Na silu to tlačíš. Ticho. Za hradzu sa tlačiť nebudeme. A ja som povedal, že ja poviem taký malý príklad. Povedzme si na rovinu, keď som bol poslanec, tak si povedal, že potrebujeme pod zástavku tam 200 m štvorcových, tak nám tam dali akože zadarmo obci 200 m štvorcových, my sme im tam dali 5 hektárov, akože on ich zaradil do územného plánu. Rešpektoval som to, lebo je to na takom území, kde je to akože v poriadku. Ale čo? Hento, že 5 hektárov je zastávaných a ešte stále zastávka nestojí. Tak potom o čom to je? Ale tam není problém na tomto. Že tu preťahujeme nejaké akože medové motuziky popod nos a kláveme tu ľudí, ale v podstate skutočnosť je úplne iná. Povedzme si na rovinu. Dobre, počúvať, nie. Ja tu nedám túto anarchiu, ja tu nedám túto anarchiu, počúvajte. Ty si povedal, že túto hlási hore-dole. Pozrite sa, tu je uznesenie číslo 49 z roku 2013. Prečítam ho.